Holy fucking shit. Budeme mať VIP členstvo zadarmo. No. Wait. Bitcoin sa za posledných 24 hodín prepadol o 9%. Rovnako zle je na tom S&P 500. V nadcházejících 5 dní zničí finanční katastrofa samotné základy americké prosperity. Obavy z recesie stúpajú. Ak sa chceš do tohto VIP členstva pridať, choď na náš YouTube kanál Trader 2.0. Tam pri poslednom videu si pozri pripnutý komentár a pridaj sa na náš Discord. Tešíme sa na teba, začíname už v pondelok.